Vážení páni zkušení, já rád bych k vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétáte včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět, a o tom vypráví nám potom včelka Mája. Malá uličnice včelka Mája, mávne křídly včelka Mája. Mája, Mája, Mája zas. Včielka Maja. Maja a Alexander Veľký. Panuje zima. Kvietky, stromy a raždie na zemi prikryla hrubá snehová perinka. Iba potôčik nespí. Ticho sa vinie cez krajinu a za posledné dni sa trochu oteplilo a vodopád, ktorý bol úplne zamrznutý, sa začal roztápať. Jar sa nám pomaly blíži. Lenže široko ďaleko sa nič nehýbe. Až na malú myšičku. Každé ráno ľahučko cupitá po snehu k jazierku, aby sa v ňom umyla. To je ale zima. Každá statočná myš sa mrazu nebojí. Ako vravím, čo to tam je? Aha, minca. Niekto tu v lete stratil mincu a ja som ju našiel. A je preč. To mám z tých studených labiek. O pár dní neskôr sa počasie naozaj zmenilo. Jarné dažde sa prehnali krajinou a slniečko s vetrom roztopili sneh. Prišla jar. Taký vietor. Nuž musím uznať, že jarný Vánok to práve nie je. Rýchlo do mojej útulnej izbičky. Spolu s jarou príde ten Alexandrov šťastný deň. Tu niekde. Áno, tu muselo to byť tu. Tu niekde som ju stratil. A ak ma niekto nepredbehol a nenašiel ju skôr, tak potom... Mám ju! Výborne, Alexander! Ty si ale hlavička, tralalalala! Prišla jar. Vstávajte. Vilko! Nepočujete? Tvari ste ohluchí. Pozrite, kvietky rozkvitajú a stromy aj lúky sú zelené. Preberte sa. Nespíte. Jar je tu. Čože? Prišla jar? Kde mám okuliare? Áno, tak je, vrátila sa jar. Odtiaľto ju môžete aj zavoňať. A potôčik poskakuje po kameňoch cez našu lúčku. Počujete ho? Áno, máš pravdu, počujeme. Hneď si vonku zalietam a po dlhom zimnom spánku sa opäť nadýcham čerstvého vzduchu. Rýchlo, poďte sa pozrieť. Obloha je krajšia, ako si viete predstaviť. Ak budem mať šťastie, objavím niekde otvorené okno. Hurá na raňajky, už aj frčím. Čakaj, ideme s tebou. Pekní priatelia, odletia si bezo mňa.
Dobre, čo sa deje? Na čo toľko kriku uprostred zimy? Vilko, vstávaj. Kdeže zima? Už je znova jar, ty sedmo spáč. A čo, Vary si zabudla na staré porekadlo? Pripomeniem ti ho, nikdy nebuď spiace včely. Dobre teda, ako chceš. Pôjdem aj sama. Svieži jarný vzduch a jasná obloha. O Bože môj, Vilko zostal vo vnútri. Vilko! Pomoc! Čo sa stalo? Je tu chladno a veľmi mokro. Pomoc! Tak Maja, ti treba, pomoc! aspoň sa konečne Spadol som do zobudíš. vody. Spachtoš! Ak má byť celé leto takéto... To bola ale pristácia, no s Bohom. Neublížil si, Vilko? Hovorím ti, Maja, čaká nás zlé leto. A ja ti hovorím, že idem navštíviť Flipa. Nepridáš sa? Najprv sa musím najesť. Idem umrieť od hladu. Vôbec si sa nezmenil. Len sa najedz. Nádherné ráno však. Aha, to si ty, Maja. Už si vstala. Dobré ráno, pani korytnačka. Dobré ráno, Maja. Príjemný kúpeľ. Všetci majú dobrú náladu, pretože prišla jar. Dobré ráno, Maja. Kam letíš? Za Flipom. Chcem zistiť, či sa už prebudil zo zimného spánku. Dovidenia. Ahoj. Ó, Bože! Chúďatko! Hej, čo to robíte? Dávajte pozor! Zničíte mi moje nové krídla! Len sa pozrite, už sú celé od blata! Prepáčte, prosím, nechcel som pani Váška. Vaša ľútosť mi krídla nevyčistí! Nechajte to na mňa. Preč! Nedotýkajte sa ma! Len pred chvíľou ste sa rýpali v zemi. Dajte mi pokoj! Chcela som len pomôcť. Dobré ránko. Aj tebe! Ó, Maja, ideš práve vhod. Len sa pozri, ako vyzerám vďaka rodinke nosáčov. Vyhrabávajú korienky a zafrkajú pritom iným krídla. Naozaj ste mohli dávať väčší pozor. Nechaj ich, chrobákov nezmeníš, stále budú hrabať. Ale ako ťa poznám, máš niečo za ľubom, je tak? Áno, správne, niekam letím. Ach tak, povedal by som, že ideš pozrieť svojho priateľa Flipa, všakže? Hej, trafili ste do Čierneho. Chcem zistiť, či sa už zobudil. Tak ty o tom nevieš? Viete, Flip je rovnaký spachtož ako Vilko. Už sa teším, ako ním zatrasím a zobudím ho. Tak sa majte. Počkaj, Maja, stoj! Hádam jej to povie opatrne. Maja, veď počkaj chvíľočku. Prepáčte, ale naozaj sa ponáhľam. Chcem sa ešte vrátiť po Vilka. Ale musíš sa o Flipovi niečo dozvedieť. Prečo? Prihodilo sa mu niečo? Vary ochorel? Nie, Flip nie je chorý. Hádam sa mu nestalo niečo zlé. Nuž, aj tak sa to dá povedať. Prosím, povedzte mi to. Nestrašte ma. Pozri sa, tam predtým býval... Ó nie! Jeho nádherný domček. Aký len bol krásny a teraz... Flip, kde len si? Čo je s tebou? Všetko je jasné. Domček zhorel a Flip nestihol újsť. Ó, nie je to celkom tak, ako si myslíš, Maja. Ale nechcete mi povedať pravdu. Prestaň plakať, všetko ti porozprávam. Stalo sa to pred 6 týždňami. Sneh sa už roztopil, no ľadový zimný vietor stále fúkal. Akísi ľudia zapálili lúku, aby mladá tráva mohla na jar lepšie rásť. Flipov domček začal horieť, kým on, nič netušiac, driemal v kresle. Pomoc! Horí!
ostatné chrobáčiky varoval krik malej mole. Mravce, ktoré žili pri koreňoch, utekali ako namydlené blesky. Pavúčica sa spustila zo stropu a zobrala všetkých 8 nôh na plecia. Veľmi zaujímavé, pani Váška, a smutné. Ale čo Flip? Nič ste mi o ňom nepovedali. Nechaj ma dorozprávať a prosím, neskáč mi do reči. Pravda, že Flip sa zobudil hneď, ako cítil dym a žiaru ohňa. A ďalej? Stihol sa ešte zachrániť? Už zase mi skáčeš do reči. Horí! Horí! Všetci von! Horí! Horí! Oh, už ste všetci preč? Ale mi odľahlo. Výborne. Pozrime sa, či ste všetci. Bielý mravec, húsenica, pavúk, moľa... Mole? Kde sú mole? A chýba rodinka nosáče. Určite zostali vo vnútri. Flip, kam bežíš? Nemôžem ich predsa nechať zhorieť v plameňoch. Nechod spať, je to nebezpečné. Viem to, ale ja sa nebojím. Mňa do toho nič nie je, ale kvôli ním by som život neriskoval. Presne, veď sú úplne nepotrebné nosáči akýsi. Keby aj, na tom nezáleží. Ak je niekto v núdzi, treba mu pomôcť. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Zastaviť stať! Hľadiť sa vpred! Mierte na oheň! Začnite pumpovať! Vytečie kapitán! Pomoc, stop! Stop! Zastavte to! Budem celý mokrý! Nosáče, kde ste? Odpovedzte, kde ste? Žiaden strach. Dostanem vás odtiaľto. Elá, hop, hop, hop. Hop. Ste však príliš vysoko. Nebojte sa, hneď som naspäť. A teraz rýchlo preč. Ej, ale pripeká. Hop. Tak, moji milí, a je po všetkom. Ďakujeme, pán Flip. Ďakujeme vám, Ujo. Ako sa vám len odvďačíme, pán Flip? Ale to nestojí za reč. Predsa som vás nemohol nechať upiecť. Zaslúžite si aspoň pusu. Vďaka. Dobre, veď sa nič nestalo. Maja, keby si videla, ako sa zatváril, keď ho stará nosáčová poboskala. Skoro som z neho odpadla. Prečo sa smúte? Prečo by som sa nemala? Veď je to na popukanie. Nie je. Pani Nosáčová sa určite veľmi potešila, keď jej Flip zachránil život. Som presvedčená, že úprimné ďakujem by úplne stačilo. Som na Flipa hrdá. Ale rozprávajte ďalej, som si istá, že ste mi nepovedali všetko. Ale áno, až do poslednej bodky. A čo sa potom stalo s Flipom? To naozaj netuším. Možno si našiel iný domček. Čože? Chcete mi povedať, Niekto ho odvtedy nevidel. Vieš, pár dní po požiari husto snežilo. Mohol teda... Nemožné. Keď dokázal zachrániť rodinku nosáčov pred smrťou, určite by niekde nezamrzol. Maja, počkaj, Maja. Musíme ti niečo dôležité povedať. Varujem vás, nosáči. Hrabanie musí konečne skončiť. Do nášho hrabania ťa nič nie je. Tichšie, správaj sa slušne, dobre? Aj keď sa rozprávaš s takou nafúkanou starou váškou. Ste na smiech. Jupi, to je psina, najmä s plným bruchom. Jupi! Nevracia sa už náhodou Maja? Flip, ozvi sa. Kde si? To som ja, Maja. No ako, našla si ho Maja? Flip. Stoj, zastav! Veď to mňa narazíš, šikale motovidlo Maja. Prečo práve ja? Na budúce sa radšej poobzeraj, kam letíš. Vilko. No dobre, Maja, len do mňa znova nenaraz. Čo sa deje? Prečo plačeš? Flip, kde si? Flip, odpovedz!
Začínam si myslieť, že naozaj niekde pod snehom zamrzol. Ako môžeš čo si také tvrdiť? Máš snad nejaký dôkaz? No nie a hľadali sme ho úplne všade, či nie? Nie, Vilko. Som presvedčená, že Flip je nažive. Ty, Vary, nie? Ale rád ho znova uvidím. Možno ho nájdeme skôr, keď sa rozdelíme. Výborný nápad. Ja poletím na sever. Nájdeme ho, len nesmieme stratiť nádej. Ponáhľajme sa. Flip, kde si? Flip, to som ja, Maja. Spolu s Vilkom ťa všade hľadáme. Aha, pozrime sa, včela. Flip, ozvi sa. Počkať, hopla, prosím, stojte, počkajte, slečna Maja. Kto to bol? Som tu, slečna Maja, poďte sem dolu. Prepáčte, nevolali ste ma náhodou? Ak dovolíte, predstavím sa, Alexander Veľký. Na veľkého Alexandra ste trošku primalí. Ako ste vedeli moje meno? Nuž, musím povedať, že som nesmierne vzdelaná myš. Skôr ste moje meno od niekoho počuli. Od koho? Sami ste mi ho povedali, keď ste sem leteli. Áno, hľadám totiž Flipa. Myslíte, že viete, kde je? Prirodzene. Vary som vám nepovedal, že viem skoro všetko? Úžasné, ani neviete, ako ste ma potešili. Ulala, ako mi Francúzi hovoria, ste vždy také prudké. Tak veľmi som sa o neho bála. A neviete, čo s ním asi je? S kým si myslíte, že sa zhovárate? Samozrejme, že viem a viem aj, kde je. Príjmite, prosím, pozvanie do môjho skromného príbytku. Ale ja musím nájsť Flipa. Pekne po poriadku. Ráčte vstúpiť, slečna. Fia? Máte to tu naozaj pekné. Pravé skvosty, už roky ich zbieram. Pozrite sa, miniatúrna známka, najstaršia na svete. Prekryl som ňou dieru v stene. Kedysi tam visel vzácny indický šál. Teraz sa nachádza v mojom letnom sídle pri rieke. A samozrejme moja knižnica. Vy máte aj knižnicu. Potom musíte byť naozaj vzdelaný a tiež veľmi bohatý. Nuž, povedal by som, že vzdelanie je dôležitejšie ako peniaze, hoci oboje nezaškodí. V našej rodine máme stovky profesorov. Prekvapujete ma. Prosím, posaďte sa, oddychnite si. Či chcete najskôr vidieť svojho priateľa? Čože? Hádam len nebýva u vás. Ale áno, v hostovskej izbe. Rád si však dlhšie pospí. Flip, vstávaj, to som ja, Maja. Maja, neverím vlastným očiam. Si to ty? Flip! Maja! Som taká šťastná, že si živý a zdravý. Maja, vieš, že do prhľavy hrom neudrie. Výborný ovocný koláč. Dá si niekto? Ďakujem. Flip, musíš mi o všetkom porozprávať. Nuž, pri požiari som sa trochu popálil. Ľahol som si teda do snehu, aby som sa ochladil. Alexander Veľký kráľ mal peňazí ako kráv, hodvábne mal nohavice, ako šiel plné truhlice, ako kráľ aj stoloval, z porcelánu jedával. Alexander Veľký kráľ. Ale tam niekto je. Čo ste rozum potratili vylihovať v snehu? Vary, neviete, čo sa vám mohlo stať? Mohli ste zamrznúť. Tak, veru, v hlbokom snehu ma preniesol až sem. Ošetril mi rany a celú zimu sa o mňa staral. Keby nebolo jeho, veru by som sa jary nedočkal. Aké milé od neho. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa ujali môjho priateľa Flipa. Ani neviem, ako sa vám za všetko odvďačím. Nie, netreba, naozaj nečakám žiadnu odmenu, ale urobili by ste mi radosť, keby ste u mňa zostali navždy. Nie, to nemôžem prijať. Pravda, že môžete. Nie, len to nie. Už som vám spomínal, ako som prišiel k tomuto nádhernému prsteniu? Áno, asi 5-krát. Mne však ani raz. Rád ti o tom porozprávam. Slečna Maja by o prstení radšej počula odo mňa. Pravdaže? Dobre, začnite. Môj bratranec býva v slávnom westministerskom opásme v Londýne. Vy pochádzate z urodzenej rodiny? Jedného dňa dnu vklzla poľná myš a chcela vyvolať vzburu. Neslýchané.
Vtedy som bol u bratranca na návšteve a skrížil som jej plány. Podarilo sa mi myš vyhnať a za odmenu mi kráľovná matka dala tento prsteň. Vy ste sa stretli s kráľovnou? Klobúk dolu. Ako ináč? Skutočne vzrušujúci príbeh, moja milá. Ak chceš, podrobne ti všetko opíšem. Chvíľku strpenia. Naša šanca, Maja. Rýchlo zmiznime. Nemôžeme sa len tak vypariť bez rozlúčenia. Už mám dosť jeho chválenkárstva a príbehov o slávnych urodzených príbuzných. Ale Flip, nezabúdaj, že sa celú zimu o teba staral. Pozri, Maja, prišla chvíľa, na ktorú som už dlho čakal. Ver mi, viem, prečo nemáš žiadnych priateľov. Hanbi sa, Flip. Nikdy by som nepovedala, že vieš byť taký nevďačný. Pomohol ti. Ja len chcem opäť žiť ako predtým. Ako to myslíš, Flip? Vysvetlíš mi to? Vieš, odkedy mi zhorel dom, všetko sa iba zhoršilo a rodina nosáčov zmizla bez jediného slova. Tak vidíš, a predsa chceš spraviť presne to isté. Už mám pokrk tých jeho príbehov. Aj tak si ich všetky vymýšľa. Možno prikrášľuje, aby boli zaujímavejšie. Maja, si milá, aby si mi uverila. Pán Flip! Otec nosáč. Pán Flip! Dobrý deň. Už celé 3 týždne vás hľadám. Aká som len rada, že ste opäť zdraví, pán Flip. Áno, vďaka malému myšiakovi. Výborne, už nebudeme musieť vyhrabávať korienky. Aké korienky myslíš? Viete, každý deň sme myšiakovi dodávali liečivé korienky, aby ho vyliečil. Milá rodinka, idete práve včas. Chystali sme sa navštíviť nášho priateľa myšiaka. Pán Alexander Veľký. Áno? Už sme späť a teraz si vypočujeme príbeh o prstení až do konca. Už som sa bál, že ste odišli, lebo máte pokrk mojich príbehov. No, aby ale som bol kdeže? úprimný. Flip sa len chcel vonku nadýchať jarného vzduchu. Presne, začínalo tu byť trochu dusno. Povedzte nám, čo sa stalo, keď ste vyhnali zlú myš. S najväčším potešením. Cíťte sa ako doma. Poďte ďalej a posaďte sa. Kde som to skončil? Ach áno, akási drzá poľná myš sa nejako prešmykla do opáctva. Čo som urobil? Nuž, vytasil som meč, ale nebolo to nutné, ani som ho nepoužil. Príšerne som ju naľakal, zručal som na ňu. Vzala nohy na plecia a zmizla v tme. Takmer som ju ľutoval, ale rodeným hrdinom sú podobné city cudzie. Tá istá myš sa stala strážnikom v továrni na syri a hovorí sa, že za rok zjedla až 7 ementálov. Neuveriteľné!